Ahojte, milé žienky. Ja vás srdečne pozdravujem, trošku netradične z auta, lebo som na cestách. Chvíľočku počkám, ak tu ponabiehate. Trošku tu s tým pošachujem, aby som vás dobre videla a vy mňa. No, ja vás srdečne pozdravujem na historicky prvom nakopávači v pondelok. Ešte chvíľočku, snáď ponabiehate kúsoček. Počkáme, ja si to tu zatiaľ trošičku nadstavím, improvizujem z auta. No, mi to tu nechce držať. No, milé moje žienky, asi si to budem takto držať v ruke. Chcem vás srdečne pozdravovať, prajem vám krásny, nádherný pondelok, improvizujem, nahrávam z auta, keďže sa mi vyvinula situácia tak, že nie som pri počítači doma, tak môžeme si to dať takto. V prvom rade vás chcem veľmi pekne pozdraviť, tie, ktoré ste tu, ktoré sa pripojíte priamo na živé vysielanie. Ahojte, pozdravujem vás, posielam vám strašne veľmi veľa energie pozitívnej do pondelka. No a tie, ktoré to budete pozerať zo záznamu, tak vás srdečne pozdravujem, načerpajte energiku. Chcem v tomto pondelkovom nakopávači vás srdečne pozdravovať a chcela by som z toho spraviť takú pravidelnú seansu našu tu, aby sme vedeli sa trošičku rozbehnúť do toho týždňa, aby sa nám proste podarilo viac nabrať energie, aby sme si spoločne takto nazdielali tú energiu. No, keďže som vám písala do skupinky, úplne pochopiteľné pre mňa je, že táto skupinka sa otvára, začínajú sa tu diať nejaké nové veci, takže myslím, ešte skontrolujem pripojenie, vypnem Wi-Fi. Takže myslím práve, že pomaličky, ale isto si budeme na to všetky zvykať tu že tieto pravidelné stretnutia budú tieto živé vysielania, tieto pondelkové nákopy budú také naozaj krátke, budú na to, aby sme si trošičku odovzdali tú energiu. Momentálne tu hovorím sama pre seba, niekto sa tu na nás pozerá, ale neviem to teraz momentálne zistiť, že kto, takže ak sa niekto pozeráte živo teraz na toto vysielanie, dajte mi vedieť, že či to vysielanie funguje, či fičí. No, v prvom rade tieto pondelky by som bola veľmi šťastná, keby sa rozbehli takým spôsobom, že by ste mi napísali nejaké témy, ktoré by ste chceli v tomto živom vysielaní rozobrať. Vždycky by bolo super, keby som konkrétne odpovedala na nejakú vašu tému, čo vás trápi, čo vás obťažuje, prípadne s čím si neviete poradiť, v čom sa neviete ako keby rozbehnúť, prípadne ak máte nejakú dlhodobú tému a neviete si s ňou nejakým spôsobom rady, neviete ako ju uchopiť, tak kľudne píšte pod komentár, alebo ak nechcete verejne písať, tak mi napíšte do súkromnej správičky a ja vlastne vám budem v týchto živých videách na to odpovedať. To by bolo úplne ideálny stav, že by som sa tu nerozprávala sama so sebou, ale že by ste tu v živom vysielaní boli, že by ste mi robili takú interakciu a každopádne verím tomu, pokiaľ to takto spoločne vydržíme, tak verím tomu, že si aj vy zvyknete na to, že vám budú chodiť nejak fajn odpovede na to, čo by ste chceli same uchopiť a neviete to. V dnešnom videjku to bude také len rýchle, nakopávajúce v tom, aby sme si uvedomili jednu obrovskú vec, prečo, alebo ako inak to poviem, keď sa nevieme akoby radovať zo života, lebo robila som si taký prieskum a veľa žien rieši to, že nie sú v tom živote ako keby momentálne také naplnené, šťastné, nevedia sa radovať zo života. Takže ako ja som sa naučila cítiť, vidieť a vnímať tú radosť, aby som sa vedela nakopnúť vždycky, keďže nejakým spôsobom ja sa venujem sama sebe, čo sa týka nejakého podnikania, alebo ani nechcem povedať podnikania, lebo podnikanie je vlastne podnikám, tak to je mojej cesty v živote, kedy viac menej vždycky je to o tom, že som
ako by bola sama na seba, čo sa týka práce, a tým pádom som sa musela naučiť neodkladať veci, ale robiť veci takzvané hneď. Takže k tomu, aby sme dokázali sa niekam v tom živote posunúť k tej radosti, tak v prvom rade, čo mne pomáha? Pomáha mi to, že si každé ráno vstávam s vďačnosťou. Nevidela som to niekedy, ale dnes už to robím úplne automaticky, ale vedome. To znamená, že za to, že ráno sa precitnem do nového dňa, tak som extrémne vďačná, a vždycky, kým vyleziem z postele, kým položím nohy na zem, tak mi hlavou a v duši prechádza obrovská modlitba vďačnosti za to, že ešte mám pred sebou jeden nový deň. Lebo nikdy nevieme, kedy tá naša etapa nášho života končí, tak naozaj je veľmi dobré, ak chceme nájsť radosť v živote, začať s vďačnosťou. Takže dnes by som to poňala a uchopila vlastne práve tým. Ak nedokážem v živote cítiť radosť, neviem sa tešiť z veci, neviem byť vďačná za to, čo sa mi v živote deje, že vôbec som ráno vstala, že svieti slnko, že mám vedľa seba milovanú osobu, že som zdravá, že sme zdraví a tak ďalej, tak na dneska domáca úloha, a budem veľmi rada, keď mi budete písať do komentárov, aby sa to tu rozbehlo, aby sme tu boli interaktívne, aby sme si odovzdávali proste tú energiu. Napíšte mi do komentáru 3 veci, za ktoré ste dnes vďačné. A keď budete chcieť, pripíšte k tomu, že keď ste písali túto vďačnosť, tak aby ste v podstate, či ste precítili pri tej vďačnosti niečo, čo sa týka na dušičke. Či ste precítili to, keď ste písali nejaký ten prvý, druhý, tretí bod toho, za čo som dneska vďačná, či sa zmenil nejaký váš pocit, váš stav. Takže toto by som dneska dala ako domácu úlohu na tento týždeň, aby sme si založili zošit, krásny zošit. Choďte do obchodu, kúpte si za pár centov alebo za euro krásne pero a kúpte si krásny zošit vďačnosti ho budeme volať, alebo knihu vďačnosti. Teraz v podstate všade kúpite nádherné knihy, nádherné zošity. Ten zošit by mal byť taký, kde budete v ňom pracovať. Budete pracovať v ňom so svojimi myšlienkami, budete pracovať v ňom so svojou vizualizáciou. Áno, budeme pracovať na týchto veciach v knihe vďačnosti. To znamená, že keď sa chceme v živote posunúť, tak by sme mali veci vidieť, vnímať, mali by sme ich písať, mali by sme im dávať energiu. No, takže pôjdete, domáca úloha na dnes, pôjdete do obchodíku, kúpte si krásny zošit, krásne pero, založte si ho a vyčančajte si ho. Na prvú stranu si napíšte, čo sa vám v živote nedarí, a vedľa toho si napíšte, ako by ste chceli, aby to bolo. Niekoľko proste vecí, čo všetko vás obťažuje, čo všetko vám nedovoluje žiť, dajme tomu, šťastný život momentálne, a vedľa toho si napíšte, ako by to malo vyzerať. Napíšte si, ako to je, a k tomu si napíšte, ako by ste chceli, aby to bolo. A druhá úloha je vlastne tá vďačnosť, takže to vás poprosím tu do komentárikov napísať 3 veci, za ktoré ste dneska vďačné. No, a toto bude vlastne, takéto motivačné videjka budú prebiehať každý pondelok. Je dosť možné, že ich budem robiť častejšie, čo sa týka intuície, takže keď mi príde nejaká myšlienka, že by som vám mala niečo odovzdať, tak vám to veľmi rada tu do tejto skupinky odovzdám. No a dneska to je celé. Budú to krátke videjka, nebude to nič zdĺhavé, bude to proste všetko také nabíjajúce, boostovacie, aby sme sa proste posúvali, aby sme mali spoločnú energiu a aby sme v tom dni proste dokázali rozbehnúť veci. Takže 3 veci vďačnosti, a ešte mi napíšte do komentára ešte 3 veci ďalšie, ktoré
ktoré odkladáte, ktoré neviete uchopiť. Dajme tomu, že potrebujete niečo urobiť a nechce sa vám do toho. Takže 3 veci vďačnosti a 3 veci, ktoré stále odkladáte, presúvate, posúvate pred sebou, tlačíte ich ako bremeno a neviete sa do nich rozhýbať. Takže tie, ktoré mi napíšete, vždycky, ktoré budete interaktívne so mnou, tak budem vždycky robiť v ten daný týždeň zlosovanie a budem mať pre vás pripravené určite nádherné vecičky, ktoré vás potešia. Nemyslím hmotné, ale určite nejaké také, ktoré vás budú motivovať k tomu, aby ste boli aktívne v tejto skupine. Prajem vám krásny deň, dievčatá. Majte sa, teším sa na ďalšie vysielanie budúci týždeň v pondelok. Píšte do komentárov pod toto vlákno, pod toto video, čo by ste, to, čo som vám dala domáce úlohy, 3 vďačnosti, 3 veci vďačnosti za dnes, 3 veci, ktoré pred sebou tlačím, odkladám, neviem sa do nich pustiť a môžete dať aj 3 veci, ktoré vás obťažujú a neviete ich uchopiť. Dobre? Takže teším sa na vás a prajem vám nádherný dníček a majte nádherný týždeň. Máme tu nádherný čas predvianočný, tak si ho poďme krásne užívať. Papa, ahojte! A nejde mi to skončiť, dievčatá. Asi nemám skončiť. Mi tu vybehlo, že pomalé vysielanie a ani neviem, som zvedavá, že či to video to išlo. A nejde mi to ukončiť momentálne. Á, dobre. Takže už ide a teším sa na vás. Dávajte námety do skupinky a bude to také o mnoho lepšie, keď si tu nájdete odpovede pre seba. Papa, ahojte.